Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, počujme aj dnes Božie slovo, ktoré nás dnešným dňom chce sprevádzať a ktoré čítame v 6. kapitole listu Židom vo veršoch 10. až 12. takto. Lebo Boh nie je nespravodlivý, aby zabudol na vašu prácu a lásku, ktorú ste dokazovali voči jeho menu tým, že ste posluhovali svätým a ešte posluhujete. Túžime však, aby každý z vás preukazoval takú istú horlivosť s plnou istotou nádeje až do konca, aby ste nezleniveli, ale napodobňovali tých, čo svojou vierou a trpezlivými očakávaniami stali sa dedičmi zasľúbení. Amen. To sú slová písma svätého. Vážení internetoví diváci, milí priatelia, drahí bratia, drahé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi. Ešte stále sa počas týchto prvých dní nového kalendárneho roku obzeráme za tým, čo sme v ňom prežili, čo sa nám s Božou pomocou a jeho požehnaním uskutočniť podarilo, čo sa nám nepodarilo, ale aj za tým, čo sme urobiť ešte nestihli. Okrem toho tiež pozeráme do budúcnosti, čo prinesú dni budúce, aké budú, koľko ich bude. Hľadáme možno riešenia na konkrétne problémy a pýtame sa, ako ďalej. A to by mala byť aj zásadná otázka cirkvi. Ako ďalej? Ako byť zakorenený v stáročia trvajúcej tradícii a zároveň byť aktuálny, oslovujúci a získavajúci ľudí, deti, mladé rodiny pre Krista a pre jeho kráľovstvo. Kristov príkaz, choďte po celom svete, kážte evanjelium všetkému stvoreniu, platí dnes rovnako pre mňa, ale aj pre vás všetkých ostatných, milí priatelia. My všetci sme povolaní k tomu, aby sme slovom i skutkom, celým svojim bytím hlásali evanjelium Pána Ježiša Krista. Lebo, tak hovorí apoštol Pavol, to je dobré a príjemné pred našim Spasiteľom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a poznali pravdu. Niekedy mám pocit, že sa radšej uspokojíme s daným stavom vecí, než by sme mali niečo urobiť, aby sme sa vôbec niekam posunuli dopredu. Často to vyzerá tak, ako by sme zabudli na Božiu lásku, milosť a požehnanie, ktorým sme zahrnutí. Zabúdame, že ak chceme pracovať, a áno, ak chceme aj slúžiť, musíme prinášať a byť pripravený prinášať aj obete. Materiálne, modlitebné, aj tie finančné. Slová z listu Židom nám prízvukujú vždy znovu a znovu, že Boh nie je nespravodlivý, aby zabudol na vašu prácu a lásku, ktorú ste dokazovali voči jeho menu tým, že ste posluhovali svätým a ešte posluhujete. A tak vás chcem i ja, drahí bratia a drahé sestry, dnes posilniť i povzbudiť a uistiť, že nikto z nás nie je odkázaný iba sám na seba. Chcem vám dodať istoty, že Boh hľadí skutočne na všetko, čo sa nám podarilo urobiť. Hoci vidí aj to, čo sa možno nepodarilo a čo sme urobiť nestihli. Vidí všetko, v čom sme nieraz mohli poslúžiť a poslúžili a priznáva sa k tomu. Hoci by sa nám niekedy mohlo zdať, že tomu tak nie je. Boh si všíma všetky naše snahy. Vidí našu prácu, naše spoločné zápasy. Všímať si dokonca aj tých najmenších prejavov ľudskosti a kresťanskosti. A nezabúda na ne. Apoštol v slovách listu Židom píše tieto slova ako slova povzbudenia.
Túžime však, aby každý z vás preukazoval takú istú horlivosť s plnou istotou nádeje až do konca, aby ste nezleniveli, ale napodobňovali tých, čo svojou vierou a trpezlivým očakávaním stali sa dedičmi zasľúbení. Apoštolovi záleží na tom, aby sa všetci rovnako v zbore horlivo usilovali o dobro. Veď každý v ňom má svoje významné postavenie. Preto má každý dospieť k plnosti nádeje a zachovať ju až do konca. Nikto nemá byť lenivý, ale na príklade viery mnohých generácií si byť istý Božími zasľúbeniami a ich naplnením. Áno, oprieť sa o príklady viery tých, ktorí tu boli pred nami, je veľkou posilou pre našu nádej. Osudy mnohých biblických postav i mnohých osobností z dejín cirkvi nám predstavujú nádej, ktorá nikdy nezomiera. Nádej, ktorá nikdy nie je márna. Nádej, ktorá nikdy nesklame. Ich viera bola vytrvalou a oni sa stali dedičmi Božích zasľúbení. Je pred nami, milí priatelia, možno dlhá cesta. Cesta, na ktorej to nepôjde bez obetí. Materiálnych, modlitebných, finančných. Na to musíme byť pripravení. Už teraz. Nesmieme poľaviť ani zlenivieť, ale napodobňovať tých, čo svojou vierou a trpezlivým očakávaním stali sa dedičmi zasľúbení. Tak nám to pripomínajú slova z listu Židom. Možno tu za našu prácu na Pánovej vinici nedostaneme žiadnu odmenu. Možno nedostaneme ani len obyčajnú vďaku. Možno práve naopak. Ale máme nádej. Nádej nebeskej odmeny. Tam vo večnosti u Pána. Amen. Pomodlíme sa. Drahý náš nebeský Oče, ďakujeme aj za tento dnešný deň, za slovo, ktorým nás uisťuješ o svojom záujme o nás, nehodných a hriešných, nedokonalých ľudí. Vidíš aj všetky naše nedokonalé snahy pracovať a slúžiť pre Tvoje kráľovstvo už tu na zemi. Prosím, posilni nás, aby sme neklesali na duchu, prispor viery, daj síly, vzbuď lásku medzi nami. Zbav pohodlnosti, ľahostajnosti a nezáujmu. Vyzbroj nás mocou svojho Svätého Ducha a v Ježišovom mene daj smelo kráčať cestou časného života a raz príjmi nás do svojej slávy. Amen.
возвышал, аж сердца возвышал.